Čaute, vítajte môjho druhého dielu a sme na craftmania.eu. Teraz ste si mohli všimnúť, že pokračujem v stavaní domu a recenzia už vyšla, takže čoskoro nebudem napísaný ako bojovník Foxy.sk, ale budem ako youtuber Foxy.sk, takže na to sa veľmi moc teším. No a ideme pokračovať v tej stavbe môjho domu a dúfam, že sa vám bude páčiť. Ešte to tu nemám všetko vidiené. Tak, pokúšam sa, teraz chcem natáčať let's play aj na Assassin's Creed 4 Black Flag. Jak by ste chceli ten let's play na Assassin's Creed 4 Black Flag, napíšte mi do komentáru alebo dávajte lajky, odbery. A budem sa veľmi tešiť, ale že best tešiť. No a potom možno natočiť nejakú sériu na Mafiu 2. A jak by ste chceli, tak môžem aj na World of Tanks. To je to na vás, napíšte do komentároch, že čo by ste chceli, aby som natáčal, a čo bude mať najviac hlasov, tak to budem natáčať. Ale Assassin's Creed 4 budem 100% natáčať a Mafia 2 to ešte neviem. Takže pokúsim sa natáčať, čo sa bude dať, a budem sa pokúšať zháňať čo najviac lajkov a odberov, čo doteraz mám 11 odberov a nejakých 211 pozretí. A nejdem na Vardoli, to som nejaká sračka. Ja si pôjdem tuto dole sa natážiť normálne ako človek. Stále som chorý, takže budete, ak by ste počuli niečo iné, čo som povedal, tak prepáčte. No, pri tej recenzii som chcel povedať Craftmania a vyznelo to neviem už ako ani Soundmania alebo tak nejak to vyznelo. Takže už sa mi to nechcelo vymazovať a na novo natáčať, ale prepáčte za lag. Deň konečne. Tak, domček budeme mať možno hotový. Mimo natáčania som dostal aj nie, to som sa pomýlil. Mimo natáčania som našiel aj nejaké diamanty. A bol som strašne happy, som našiel diamanty a vysmieval som sa Crazy Streetovi. No Crazy Street ten už má hotovú chalupu. Sa včera večer bavil fakt. Ja som sa díval radšej na film. Tak,
Máme nejaké sadiničky, si to podosadzujeme. A zase z tohoto budeme robiť džunglu. Chceli sme natáčať s Crazy Streetom aj na inom serveri, len nám, no, už sme začali stavať domy a mali sme postavené všetko a to je potom o ničom natáčať len tak bezdôvodne, že máme všetko postavené a tak. Takže radšej som našiel takýto server a dúfam, že sa vám páči. Ktorý imbecil. Jak to bol Crazy Street, tak jeho zadusím. Tak, to idem pobúrať. Ty kokšo, videli ste to? Skoro som spadol. Ja som mal úplný kip tak, hej, potom keby niečo. Keď sme natáčali Skyblock, tak strašne rád som padal dole. To si musím priznať. No to sa mi tu nepáči, že nechávajú to. Ale to by asi Crazy Street nespravil. Tak, a ideme dole. Láme dole. Čo som tam videl? Nič som nevidel. Iba drevo. Dobre by bolo, keby som zbúral tieto dosky, jednu dosku zo spodu a spadlo by to celé. To by bolo úplne super. Alebo že by napríklad na dome, keby som zrušil jeden blok úplne zo spodu, tak by sa ten dom naklonil, alebo čo si také, keby to boli také veci, to by bolo úplne super. Áno, viem, čo robím, takže nemusíte ma oprčiť, neviem, čo robím. Chcel som toto drevo pobúrať, ako tomuto drevo si to ešte pokladám popod seba. To si vyrušíme ako si. Tak, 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 tak. Pobúrame si to takto ešte. Pozbierame si to vecičky. Čo vidíte, môže sa to šiknúť. Bože, tu už je ten kompostov, ja neviem, či mi to dorobí na schvál. A teraz to stáva, alebo... Zachú sa mi. Ruší. No, ničím nevruší, ale ničím sa mi za chvíľku svetlierka. Ale asi to už dokopem aj rukou. No, budem musieť. Tak. A tak. No, už chcem dostávať ten dom, rýchlovnica. Nemám čas. Tak mám, ale keby som nemal čas, tak nenatáčam. Jaj. Au. Padol som. Za aký zvuk?
kokšo. Motorku. Ja chcem motorku. Vypadá pekne zatiaľ ten domček. Tak to vrch, keby som ešte skosil a hodil tam. Ja tu mám kaktus, že? Niekde som tu kaktus videl. Áno, mám ho tu. Nejdem si mňa drevo. 3 uhlia to by mi mohlo stačiť na vypálenie kaktusu. A kostnú mučku mám. Takže budeme mať aj bledozelené farbivo. Tu, dáte. Chcel som tu dať oranžové, ale dáme tu už bledozelené. Možno to bude nejaký pekný mix, uvidíme. Alebo dám zelenú, oranžovú dám tak, jak šachovnicu a... Tak to by šlo, takto. A teraz ideme toto už pomaly stávať. Zatiaľ, kým sa mi ten kaktus vypáli. Prečo toto tu je strašne... Máme tu aj nášho Drmore, nášho majiteľa. Tak, no jak si všimli, 12 diamantov, čo to je? Čo som to chcel? Ja chodím na dosky. A ja tu mám... Akú dosky mám? To nie dosky, ale dubové drevo tu mám. A ja hľadám dosky. No a strechu spravíme tmavou farbu. Tmavý drevom. Veľmi treba kúpiť tajemnicu na tmavé drevo. Tak. Vydám posledné. Tak, máme to vypálené. Tak. Čo som to chcel ešte? Sedlo som nekupoval, sedlo som našiel ako na spawner. No, našiel som ako spawner a brďo, ja potrebujem ešte. Dá sa ten pieskovec spraviť na piesok? Brďo. Ten železný meč som našiel enchantovaný jak sa to volalo, Warp Skeleton. A tam bol skeleton s mečom, tak som si ho zabil. Asi na tretíkrát, keď som zomrel a potom som mal aj ironové oblečenie, všetko. Tak. Už aby to bolo vypálené, a kde pak to ešte kopať. Len 201,5 srdiečka, ty brďo. Nemám čo jesť.
vypadá epicky. Strašne epicky vypadá. Tak, možno to keby tam neboli tie tehly, ale takto dám schody a tak dám schody. A keby som dal túto tmavé drevo, tak by to aj splývalo. Ale už to nechám tak, takže... Tak nechám si vypaliť nejaké... No to je srdiečko, to by mohlo stačiť. Lak, prepáčte za lak. Lak. Ty brďo, ale toto je dobrý lak. No nevadí. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Takže asi sa relogneme, alebo počkáme. Čo? No tak, takže chvíľku počkajte a idem sa prihlásiť. Takže sme tu späť a ideme pokračovať. Sme sa vrátili tam, kde sme si dali vypaliť to farbivo. Presne ma to vrátilo tam, kde sme si dali vypaliť to farbivo, lebo sa nám reštartoval server. Takže to je na prd. Takže zas a znova stavíme to isté, čo sme stavali aj predtým. Jajaj, prečo to takto musí byť? No dobre, máme to tak, ako sme to mali. Spravíme si lopatku a pôjdeme do Vard doly, my sa nechci nejak ťažiť tu na okolo zas. Vard doly. Načítané. Iron som odtáto nebral, redstone som tiež nebral, redstone som všetko nakopal. Úplne všetko som nakopal, to sa nemusíte bať. Ja som skoro nič z Vard doly nekopal. Kopal som zlato a hneď som ho vyhodil. Som ho kopal iba na, aby som ho mal na XPčka. A aby som si mohol spraviť pozemok, ale ináč zlato som všetko povyhadzoval a porozdával, takže zase takto som to vyhodil. Prepačte. Takže som tu späť. Volal mi nejaký imbecil. Neviem aký. A my ideme pokračovať v stavbe. Tak dáme si zase piesok vypaliť. A zoberieme takto. Tak, dobre. Farbivo máme. A ja sa idem niekde popoverať. Či tu náhodou niekde není to tmavé drevo. Tmavé drevo. Au, ešte nechce. To by bol dobrý jedniček na titanerii. Toto vypadá úplne zdesetované, ja neviem čo to je s tým mapu, ale
Čo tam sú vyjali? Aha. Buď to je znovu vygenerovaná mapa, alebo to je vysvetlené. Tak to nevadí, ale my sme v peknejšom území. No... Mali. Nechce sa mi to hľadať. Máme ideme na workshop. Takže tu si kúpime... Co som tam chcel vlastne kupovať? Drevo tmavé, že? Teraz ktoré? Toto je redwood log a toto je log. Tu sú dosky. Zoberieme takéto. Ideme home. Spravíme si z toho paličky. Čo máme vypálené nejaké to sklo? Vlastne sklo, no to nám asi nestačí. Ja som sklo, to nestačí. Sklo, 6 miliónov. A podľa mňa to nám to aj vyjde tých 16. 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ešte raz, 2, 3, ešte 3 to je sklo. Tak zoberieme takto a hodíme tam drevo, nech sa vypálí celé. Tak. Ešte 6 toho a spravíme sklo a už z niekoho sa popýtame, či nechce náhodou. No dobre, my ideme začať s strefou. To mi nedošlo, ty kokš. Ja som chcel toto dať ešte to máme to drevo. Nevadí. Dáme taký výtrček. Au, to nechcem. Tak. Dajme to troška tišie, lebo som bol ticho. Nevieme dom. To nechceme. Tak toto tiež nechceme. Uvidíme, jak to bude vypadať, potom spravíme kocitu. Alebo... Počkaj.
Dobre, necháme to už tak radšej. Nechcem to ešte dokaziť viac ako to je. No toto vypadá dobre. Takto. Toto chcem takto. Tak, tak. Nechcel som takto dve, ale už to takto vynechám. Počkajte chvíľku. Takže som späť. Za chvíľku už túto sériu ukončím. Tak, dostávame takto strechu našu. Ešte si musím vyrobiť aj vyrobiť ešte tieto ploty a dám to tam hore. Myslím, že tam je tak zbere dáte. Tak to bude hore, aby to bolo také realistické. Dobre, shit. Ale si mohol si tajto ísť. Tak to si púdam. Tak dám takto schody ešte, čo mi vyjde. Našu strechu ešte návrh dáme mimo natáčania, možno dám tie tie polbloky, to tam hodím ešte mimo natáčania možno. Toto sa nechce, ale tak,
Tak, toto poničím. A idem to ešte hore dokončiť. Ideme takto. Tak, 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 tak. A ešte jeden schod. Posledný schod. Tak. Jo. Máme hotovú celú strechu. Ale budeme mať. Tak nemáme ešte. Ešte nám treba dva tie schody. Dobre, tak by malo stačiť. Ešte si spravím tak okno. Takže ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute, čaute.